Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri a JavaScript. Venujem sa tu tréningu. Som v časti Objekty 2. Čaká ma tu level, kde je mojou úlohou zistiť, ktoré knihy sú v danom jazyku a v danom žánri bestsellery. Mám tu pole objektov, mám funkciu získaj bestsellery, máme tu tri parametre, knihy, jazyk a žáner. Na to pole objektov použijeme filter, hľadáme knihy, ktoré sú v danom jazyku a v danom žánri, takže bude to end, musia byť splnené obidve podmienky. Vybereme si túto možnosť a potom to odfiltrované pole kníh, s tým budeme pracovať ďalej. Použijeme ďalšiu metódu map, získame z toho pola kníh v danom jazyku a v danom žánri iba tituly a potom musíme mať výsledok v tvare reťazca, pričom tie knihy sú spojené pomocou znaku end. Takže dáme spoj a je medzera pred a za, takže to bude tento znak, myslím. Len tu chýba bodka, takže to bude tento. Otestujeme to. Všetko v poriadku.